Vážení poslucháči, vítam vás pri novej epizóde podcastu Skillset Life a dnes tu máme veľmi špeciálnu hostku Lucia Skraková, ktorá je Inclusion and Diversity Lead v spoločnosti Accenture Slovensko. Lucia, ďakujem pekne a pozdravujem ťa, ahoj. Ahoj. No, Lucia, vedela by si nám prosím takto z úvodu povedať, že ako v podstate si sa dostala do spoločnosti Accenture Slovensko? Accenture Slovensko je paradoxne môj prvý taký full-timeový zamestnávateľ hneď po škole, čo v mojom prípade znamená vysoká škola ekonomická. Som študovala podnikové financie tuto na EUB, na Dolnozemskej, na fakulte podnikového manažmentu. Tak som tam na nejakom job fairy podľa mňa našla prihlášku a prešla som niečím, čo sa volá doteraz Assessment Centrum, čo trvalo, že niekoľko dní, veľa testov, pohovorov, všetkého. A ja som si uvedomila, že by som fakt bola rada niekde v polke toho procesu, keby si ma tá firma vybrala, lebo mne sa už len ten assessment páčil. Bolo to riešenie problémov, veľa anglických konverzácií a veľa tímovej nejakej práce, nejakých roleplays a podobných vecí. Nejaké stres testy tam boli. Čiže už počas výberového procesu zistila, že toto je pravdepodobne ono. Tak. Nemôžem povedať s úprimným svedomím čistým, že by som vedela, do čoho idem potom. A napríklad ma veľmi prekvapilo, keď som teda nastúpila, že to nie je auditorská firma, ale že je to technologická firma, ktorá v tom čase na Slovensku vyrábala primárne dodávky nejakých softverov na mieru konzultačným spôsobom. A teraz sa vlastne rozvinula na 750 000 firmu celosvetovú. Wow. No a už pokiaľ dobre viem, takmer 20 ročia pôsobíš v tejto firme však? Áno. Čiže to bude 20 rokov v lete. Čiže takmer 20 rokov v korporáte, ktorý je celosvetovo uznávaný a je to fakt dobrá firma. Čiže veľmi sa teším, že našim poslucháčom budeš vedieť odovzdať nejaké tipy a triky zo svojich skúseností. A vedela by si takto v úvode vypichnúť nejaké top vlastnosti, ktoré tebe pomáhajú alebo tvojim kolegom pomáhajú. Myslím top vlastnosti pre prácu v globálnom korporáte. Čo sa týka možno toho setupu, že či je to iba pre globálny korporát vlastnosti, tak tam si myslím, že skôr sa na to poďme pozrieť z toho pohľadu 21. storočia. Že čo sú možno také tie vlastnosti, ktoré pre prácu v nejakom technologickom prostredí sú z môjho pohľadu ako manažera v Accenture, čo tam 10 rokov, 15 už robí manažera, také kľúčové. Čiže naozaj je to určite taká tá sada rokmi overených zručností, schopnosti kooperovať, schopnosti teamworku, možno nejakej schopnosti analyzovať veci. A potom tam už je taká nadstavba, ktorú nie je naozaj, že každý má. Treba byť schopný sa aj rozhodovať na základe nejakých relevantných informácií, vedieť si tie relevantné informácie vybrať. Čím vyššie ideš, tak tým je vlastne dôležitejšia nejaká komunikácia, schopnosť negociovať a podobne. A to, čo tam pribúda v posledných rokoch, a to vidím aj v kontexte všetkých tých kríz, ktoré buď teraz žijeme, alebo máme za sebou, sú také dve vlastnosti. Jedna je naozaj schopnosť sa učiť. A to vidíme aj vlastne so všetkými umelými inteligenciami, riešeniami na nich postavené, čo teraz prichádza. Že to bude pre nás ten rozdielový faktor. Vlastne to, či sa budeme dostatočne rýchlo a dobre vedieť prispôsobovať sa tým meniacim podmienkam. A to ma privádza k tej druhej vlastnosti a to je verzatilita. Že naozaj vidím, že ľudia, ktorí majú schopnosť ako keby zmeniť či už smerovanie, preskočiť na inú technológiu, na iný programovací jazyk, alebo sú schopní napríklad aj pripustiť, že to druhé riešenie niekoho iného je lepšie, tak tí majú výhodu. Dobre, čiže ak si môžem dovoliť to tak zhrnúť, čiže začnem od konca, tá versatilita, to znamená nejaká schopnosť prispôsobiť sa, či už iným ľuďom alebo daným situáciám, potom vedieť sa dobre rozhodovať. A tuto by som sa trocha pozastavil, že ako sa má či už mladý človek alebo človek, ktorý je trocha starší, ale bez skúsenosti vedieť dobre rozhodovať. Že či sa to dá nejak v podstate naučiť, alebo že či teraz naši posluchači doma si vedia povedať, že dobre, chcem pracovať v parádnej firme a počul som práve, že schopnosť rozhodovať sa je dôležitá, tak čo oni teraz vedia spraviť? V prvom rade by som povedala, že tak ako je napríklad korporát postavený, väčšina z nich, nemôžem hovoriť za iné, keďže som 20 rokov v jednom, ale väčšina z nich má nejakú samozrejme pyramidovú hierarchiu, aj keď na vrchu je to potom už matica, tak začínaš na nejakej, volá sa to entry level pozícia, kde naozaj máš ten komfort toho, že si tam na to, aby sa učil.
Čiže za tebou je niečo, čo môžeme si predstaviť až ako nejakú bezpečnú záchrannú sieť. Všetci akceptujú, že v tejto pozícii budeš robiť chyby a že je to OK, pretože na tých chybách sa oveľa rýchlejšie budeš učiť, na tých svojich vlastných, ktoré ťa mrzia v noci, ti potom nedajú spať. A práve vlastne táto fáza je niečo, čo sa z môjho pohľadu nie úplne dá preskočiť. Rozumiem. Rozhodne je to niečo prenosné, nemusíš byť 20 rokov v jednej firme, môžeš byť 3 tu, 3 tam, ale vlastne si naučiť sa aj sám pre seba si ako keby z toho extrahovať tie životné lekcie a ukladať si ich, tak to je to, čo ti potom buduje tú tvoju schopnosť sa vedieť rozhodnúť a vedieť vlastne si pripodobiť možno situácie k niečomu, čo už si zažil v minulosti. To je rozhodne nejaký prvý parameter. Zároveň by som tam asi vyzdvihla, znova sa vrátim k tomu teamworku. Že riešenia podľa mňa, ktoré sú postavené na nejakom kolaboratívnom, diskutujúcom riešení, ideálne z nejakých diverzných pohľadov postavené, tak sú rozhodne lepšie a robustnejšie. Možno sú menej rizikové, možno sú atraktívnejšie pre koncového zákazníka. Takže to je ďalší rozmer toho. K tej diverzifikácii členov týmu sa určite dostaneme. A som veľmi rád, že si to načrtla už teraz, že to rozhodovanie je lepšie, keď v tíme nie sú ľudia, ktorí sú veľmi podobní alebo dokonca až rovnakí, ale keď tam sú rôzni ľudia s rôznymi pohľadmi. Čiže som rád, že si to už teraz spomenula. Dobre, čiže doteraz sme sa rozprávali o tých pozitívnych vlastnostiach, o tom, čo by mali posluchači robiť a vedela by si vypichnúť aj nejaké veci, ktoré by naši posluchači nemali robiť, čomu by sa mali vyvarovať, ak chcú mať parádnu pracovnú kariéru? Vrátila by som sa asi k tej schopnosti sa učiť. Myslím si, že také tie časy toho, že vychodil som vysokú školu, už mám odfajknuté, alebo strednú odbornú, mám odfajknuté vzdelávanie navždy, už teraz budem robiť iba toto a už nemusím knihu nikdy otvoriť. Žiaľ, tie časy pominuli. Už to tak nie je a nikdy to tak nebude. Existuje množstvo článkov a grafov, ktoré ukazujú objem informácií, ktoré vie poňať ľudský mozog a kedy si stačil na to, aby si vedel byť odborník, špecialista v nejakej svojej oblasti. Vieme, že teraz ďaleko to množstvo prevyšuje vôbec kapacitu našu ľudskú. Práve na to máme umelé inteligencie, začínali sme Wikipédiou, teraz už to ide niekde úplne inde. Čiže tie vlastne vedomosti sú už uložené niekde inde ako v nás. A tá naša úloha v tomto je vedieť sa zorientovať, vedieť si vybrať tie relevantné zdroje informácií, čo je naozaj skill, ktorý si musíme neustále budovať. Neustále tam budú nové nástrahy, fake news, hoxy, to je len špička ľadovca v tomto. Naozaj sa nám môže stať, že máme veľké datasety a nevieme si s tým poradiť a nevieme z nich vlastne vyextrahovať žiaden relevantný trend, žiaden relevantný údaj, keď nevieme ako na to. Čiže pre mňa ako keby vedieť, že teraz nekončím, keď len nastupujem do toho pracovného procesu a chcieť sa učiť, podľa mňa možno tá chuť sa učiť a mať k tomu taký ten pozitívny vzťah je veľmi dôležitá. A ďalšia tá vec je možno naozaj schopnosť nadväzovať nejaké zmysluplné vzťahy, to nazvime. Okay. A to sa týka aj v práci, to je taký ten networking, rozumieť tomu, kto čo iný vie, vedieť si na to spomenúť, spájať sa do spojenectiev s takým človekom a podobne. A druhá časť práve v tomto rýchlom svete je vlastne budovať si zmysluplné vzťahy aj mimo tej práce. Ako keby pevne postavené piliere aj mimo prácu, ktoré ma držia pri zmysloch a zdraví, by som to nazvala. Myslíš rodinu a kamarátov, alebo skôr taký network kontaktov? Je to rodina a kamaráti, možno je to aj poznať sám seba a vedieť, čo mne robí dobré a čo nechcem napríklad v kontexte práce dopustiť, aby som o to prišiel. A toto je napríklad výzva, ktorú veľmi vnímam v post-covidovom svete, kde sme zostali prevažne zavretí doma. Aj v tých korporáciách vidím, že ľudia sa vlastne do tých ofisov nevrátili. Že tie osobné väzby tým veľmi utrpeli a naďalej trpia. A chápem, že to komfortné, že veľa z nás je treba z introvertných a nie je vlastné ani pre nich príjemné alebo potrebné sa veľmi s ľuďmi stretávať. Ale chcela by som zdôrazniť, že tak ako ja vidím tú technologickú budúcnosť našu, možno z pohľadu zamestnávateľa teraz, tak je to stále kľúčové, aby ľudia vedeli vlastne fungovať s ostatnými ľuďmi. Hej, čiže schopnosť učiť sa a schopnosť vedieť pracovať s ostatnými ľuďmi sú také dve veci, ktoré by si vypichla alebo ktoré by si odporúčila našim poslucháčom. Vynikajúce.
Dobre, Lucia, ty si šéfka inklúzie v Accenture a Accenture vyhrala globálne ocenenie ako najinkluzívnejšia firma, ak som si to dobre naštudoval, je Dobre to si tak? si naštudovala. Skvelé, skvelé. Dobre, vedela by si našim poslucháčom skrátke vysvetliť, čo znamená inklúzia a ako inklúzia vie pomáhať nielen firmám, ale aj spoločnostiam ako takým? Začneme asi tou diverzitou. Vlastne Mhm. inklúzia, diverzita má rôzne skratky v posledných rokoch. Myslím, že som videla aj DEI, Diversity and Inclusion a podobne. A vlastne tá diverzita spočíva v tom, že prirodzene na svete sa vyskytujeme ako ľudia v rôznych vekoch, v rôznych národnostiach, rôznymi jazykmi hovoríme, v rôznych krajinách sa nachádzame a práve také globálne firmy ako Accenture v podstate od svojich začiatkov podporovali to, aby takéto týmy vznikali zmiešané a aby vedeli spolupracovať. A vlastne to vedieť spolu vychádzať je tá časť tej inklúzie v tom. To znamená, snažím sa vytvárať pracovné prostredie, ja konkrétne teda na Slovensku, ale Accenture v tých svojich jednotlivých krajinách tak, aby každý, kto v tej firme pracuje, tak sa cítil, prvá tá základná potreba je bezpečne. Mhm. To znamená bez nejakého harasmentu, kriku, s vedomím, že sa môžem ozvať, že môžem dať svoj názor na stôl a tak ďalej. To je inklúzia úplne tá základná. A potom tá nadstavba možno nad tým je inklúzia v zmysle, snažím sa vytvoriť to pracovné prostredie ušité možno na mieru častokrát tým individuálnym potrebám Áno, jednotlivých áno. ľudí, ktorí v tej firme pracujú alebo v tom týme sa nachádzajú. A naozaj tie odchýlky tých ľudí, keď som vymenovala cez tie krajiny nejaké národnosti, tak môžeme pokračovať. Môžu to byť rozdiely medzi mužmi a ženami v ich rozmýšľaní. Môžeme tam mať ľudí, ktorí majú nejaké zdravotné znevýhodnenie, fyzické, duševné, ľudí s rôznymi poruchami učenia, Mhm. správania. A všetci títo vlastne sa snažia pracovať na spoločnom cieli, výsledku, Hej. produkte. A je jednoznačne už niekoľko, podľa mňa 10 ročí dokázaný aj biznisový prínos toho. Čím lepšie to prostredie vytvoríš inkluzívne, tak znova tým lepšie budú tvoje výsledky ako firmy. Túto vetu by som trikrát počiarkol. Ak sa pýtajú naši posluchači, že na čo je tá inklúzia dobrá, alebo čo im môže v čom im môže inklúzia pomôcť ako podnikateľom, ako manažerom, tak táto veta bola krásna odpoveď. Je to tak. Je to tak, super. Dobre, už keď sme načali teda konkrétne, názvem to menšinové skupiny, ktorým v rámci inklúzie treba pomáhať, tak jedna z týchto skupín môžu byť ľudia, ktorí majú žiaľ rôzne problémy, ako napríklad hyperaktivita, dyslexia alebo nejaké diagnózy v rámci autistického spektra. Vedela by si nám prosím povedať, že keď máme v týme nejakého takéhoto človeka, takže ako prispôsobiť to pracovné prostredie pre jeho potreby, ako využiť ten potenciál a unikátny talent, ktorý títo ľudia majú? Moja go-to stratégia je veľa sa pýtať. Čiže nájsť tú odvahu v sebe, možno sa kľudne aj pripraviť, naštudovať si, že akými úvodnými vetami otvoriť túto konverzáciu, ktorá nie vždy musí byť možno každému príjemná, či už tej strane, ktorá sa pýta, alebo tá, ktorá by mala odpovedať. Rozhodne ale ten benefit toho, že si dokážeme vybudovať nejakú dôveru v tomto a že ten človek je nám schopný pozdieľať, čo by potreboval Mhm. vlastne, to je tá otázka zo Mhm. strany toho team lídera alebo manažera, čo by si potreboval, aby ti bolo dobré. To je taká úplne základná a chcem veriť, že na ňu sa nikto nemôže uraziť. Tak tam sa dá začať. A zároveň teda firmy, už musím povedať, chvála Bohu, aj na Slovensku, zase majú mechanizmy a spôsoby v dnešnej dobe už aj pomerne veľké, či už je to práca z domu, skrátené úväzky, ale aj vytváranie toho pracovného prostredia priamo v tých ofisoch, kanceláriách. Čiže vieme poskytovať od pracovných pomôcok typu noise cancelling headsets. Čiže všetko toto sú veci, ktorými vieš ľudí podporovať podľa toho, ako to potrebujú. Zároveň určite máme ľudí, ktorí ti na rovinu povedia, že im by sa najlepšie robilo z domu. Takýmto ľuďom potom vieš pomôcť tým, že im hľadáš rolu, ktorá vlastne takúto prácu umožňuje. Dobre, čiže aby som to nejak zhrnul a dal úplne do praktických krokov, ktoré môžu naši posluchači spraviť, tak ak mám člena týmu, ktorý si vyžaduje nejakú pozornosť, tak ísť za ním, samozrejme s rešpektom a so všetkým podobným a skúsiť mu nejak pomôcť. To znamená napríklad tá otázka, čo by si potreboval, aby sa ti dobre pracovalo. Hej? To by bol Áno. krok 1.
A zároveň si myslím, že tam treba určite doplniť krok 2. A to je niečo, čo robíme napríklad u nás plošne a dá sa to zase urobiť aj na nejakej menšej tímovej OK. úrovni. A je to vlastne snažiť sa zdvihnúť ako keby tú látku všeobecnej akceptácie a inklúzie v tom týme. Ja úplne rozumiem tomu, že v niektorých tímoch sa môžu vyskytovať ľudia, ktorí sa treba s niekým, kto má ADHD alebo má dyslexiu a nevie poriadne čítať písomné zadania. Hej. Nikdy nestretli a nevedia ako na to. A môžu mať aj predsudky, či už vedomé alebo nevedomé. A môžu si o takom človeku myslieť x veci, ktoré môžeme zjednodušene označiť nejakými nálepkami. A práve práca s tým zvýškom týmu je podľa mňa druhý ako keby základný pilier toho, aby sa človek, ktorý má niektorú z tých diagnóz, ktoré sme spomínali, cítil akceptovaný a viacej prijatý, to nazvime. Čiže naozaj si povedať, že my sme ten tým, alebo tá spoločnosť, alebo tá firma, alebo tá trieda v škole, ktorá chce, aby všetkým až do toho od prvého do posledného nám to bolo dobré. A vieme to dosiahnuť takýmto spôsobom. Či už je to rešpekt voči sebe, či už je to to, že nepúšťame klimatizáciu, nerobíme si navzájom zle cez ňu a tak ďalej a tak ďalej. Ale naozaj, že rozprávať sa o tom. Moja skúsenosť je, že nie vždy to je ten team lead, ktorý vie Mhm. túto rolu uniesť. Väčšinou ale v každom týme je človek, ktorý či už má väčšiu empatiu, alebo proste je prirodzene nastavený byť people person, to Mhm. nazvime. Môže to byť ten človek, ktorý vlastne zavedie nejakú takúto vyššiu kultúru rešpektu, ak to ten tým potrebuje. Hej. A keď sa to skutočne podarí, tak práve vtedy nastupujú tie biznisové benefity, vyššia produktivita a Je podobne to však. tak. A zároveň by som potom povedala, že možno aj tá tretia zložka už prichádza od tých ľudí, ktorí nejakou diagnozou trpia. Mhm. A tam si myslím, že tiež sa posúvame už aj na Slovensku malinkými krokmi, že tie diagnózy minimálne už vo verejnom priestore sú diskutované. Ľudia už o nich aspoň jeden, dvakrát počuli. Chcem veriť, že už sú aj trošku viac akceptované, či už v tých rodinách, alebo na tých školách. A bolo by pekné, keby ľudia s touto diagnózou, každý so svojou, ich vedeli aj pomenovať, keď prichádzajú do toho týmu. Ale zároveň, ak nejaká iniciatíva, či už vo forme informácie alebo požiadavky prichádza zo strany toho človeka, ktorý niečo potrebuje navyše, vo firmách tá cesta je cez personálne oddelenie, cez toho lídra a tak ďalej. Hej. Super. Dobre, a keď sa posunieme trošička ďalej, vedela by si dať nejaké konkrétne tipy a triky na medzigeneračnú kooperáciu? Ako môžu starší s mladšími efektívne pracovať a vychádzať? Je to rozhodne veľká téma. A tu musím povedať, že táto je na Slovensku veľmi v plienkach, Mhm. pretože sa snažíme vzdelávať aj ja za seba, aj vzdelávať ľudí v našej firme. A naozaj je náročné vôbec nájsť experta na túto tému. Čiže zatiaľ evidujem, že vo veľkých firmách aj na Slovensku, ktoré sú tu 30 rokov, tak už vedľa seba pracuje 5 generácií podľa tých definícií a charakteristík, ktorých je plný web. Určite si nájdete. Mhm. A aj nejaký testík, že kam patríte. Zároveň by som ale chcela povedať, že tie charakteristiky tých generácií sú práve to, tie nálepky a možno nejaké predsudky. A že naozaj nerada by som zovšeobecnila, že tak tí mileniáli sú takí a onakí, tak úplne iní, alebo leniví, alebo o, majú kratší spen pozornosti Mhm. a podobne, vôbec nie. Ale keď sa teda vrátim k podstate tej tvojej otázky, že ako spolupracovať, zase je to len o tej inklúzii a to platí tak pre tých starších, ako pre tých mladších. Chcieť sa o seba učiť, dať si priestor, navzájom si povedať svoj pohľad na vec a rozhodne počúvať. A tam už ideme úplne do tých základov rešpektujúcej komunikácie. Neskákať si do rečí, nechať niekoho dopovedať, brať pohľad trebárs aj tých mladších, ktorí nemajú 25 rokov skúseností, ako validný, skúsiť sa na ňo pozrieť s otvorenou myslou, skúsiť ho zakomponovať do toho celkového výsledku. To je určite základ. A ja chcem veriť, že firmy, nielen také, ktoré vyhrávajú A&D ceny, ale aj všetky ostatné takto rozmýšľajú. Pretože naozaj tie vlastnosti a pohľady, ktoré prináša tá úplne nová generácia, ktorá vchádza teraz na pracovný trh, sú úplne unikátne. Je to generácia, ktorá vyrastla s technológiami. Úplne inak im bola vystavená od detstva, ako všetci tí, ktorí už pracujeme niekoľko rokov. A je to strašne cenné, pretože naozaj tá ich kreativita v tom a tá nejaká schopnosť vidieť unikátne, neotrené riešenia je niečo, čo my
nevieme do toho dať, keď sme 20 rokov v technologickej Hej. firme a moje prvé maily som si stiahla do notebooku cez dala internet. OK. Dobre, a ako to je z tvojho pohľadu s cudzincami? Z môjho pohľadu štát nerobí úplne najlepšiu prácu v tom, ako zakomponovať cudzincov na slovenský pracovný trh. Môžu podľa teba firmy sami si nejak pomôcť, keď štát nerobí úplne ideálnu robotu? Môžu, musia a aj to robia. OK. To je tá krátka odpoveď. Naozaj to, čo si povedal, že legislatívne z pohľadu zákonníka práce a všetkých ostatných príslušných pravidel našej republiky je to veľmi ťažké. Doviezť naozaj niekoho na Slovensko s cieľom ho zamestnať. Viem, že sú agentúry typu Sári a podobne, ktoré sa snažia vlastne skrátiť tento proces, zjednodušiť ho pre tie firmy. Práve teraz intenzívne prebieha nejaký ďalší projekt na túto tému. Zároveň sme ale videli napríklad minulý rok pri vojne na Ukrajine, že keď tá spoločenská objednávka je veľká a keď tá spoločnosť alebo štát v tomto prípade chce, tak sa to dá zrýchliť. Aj tie firmy potom vedia veľmi rýchlo takýchto ľudí naberať a zamestnať. Takže nám sa to darí možno cez nejaké naše CSR kanály. Možno práve z krajín, ktoré sú ako Ukrajina ohrozené vojnou, to ide rýchlejšie. A čo sa týka inklúzie potom ľudí z rôznych kútov sveta, okrem technologickej časti, tá naša slovenská pobočka má aj časť, ktorú voláme Operations, kde sú servisné, je to vo svojej podstate servisné centrum na veci ako procurement, fakturácia a podobne. A tam pracuje veľmi veľa cudzincov, ktorí naozaj sem prišli za partnerom, za partnerkou alebo za tou prácou samotnou, za našou krajinou, z krajín, kde nebolo tak dobre. Takže pre nás je pomerne prirodzené vlastne týmto ľuďom pomáhať od začiatku a možno ich podporovať pri tom presídlení a tak ďalej. A povedala by som, že tam tá kľúčová úloha tých tímov vo firmách je naozaj znova tá základná inklúzia. To znamená, nepredpokladám, že ty hovoríš po slovensky, keď si mi došiel na meeting v slovenskom Accenture. Vždy sa na začiatku opýtam, či nepotrebujem hovoriť po anglicky, či mi tu všetci rozumejú. Ale rovnako sa pýtam treba aj ľudí, ktorí majú zdravotné znevýhodnenie, možno aj skryté. Či ma všetci počujú, či Jasné. nikto nemá zrakový problém a tak ďalej. Wow. Tak to je veľmi zaujímavé. Dobre, a potom ďalšia skupina ľudí, s ktorými by sa mohlo lepšie zaobchádzať znova z môjho pohľadu a veľmi ma zaujíma tvoj názor, sú homosexuáli. Vnímaš to aj ty tak, že na Slovensku sa nemajú až tak dobre, ako by sa mohli mať? Bohužiaľ si myslím, že na Slovensku sa téma LGBT plus stala, nazvime to, až nástrojom politického boja v posledných rokoch. A vnímam to cez svojich kolegov, ktorí sú súčasťou niečo, čo voláme Pride Network. A teda sú out of the closet, čiže sú LGBT+. Mnohí z nich spravili coming out pre svojich kolegov dávno predtým, ako